Kapitán tejto družiny som ja. Keď to príde na pódium, budete vidieť prečo. Som asi najväčšia postava tejto rodiny. Otec má 81 rokov. Dobre sa tu medzi vami cíti. Bude to vidno na ňom. Čiže otec hrá na tom zhruba, no keď odpočítam tých 10 rokov, 71 rokov hrá na tom. Ale hráme vždy akože také svojpomocné, svojnaučené a tak. Raz, dva, tri.
Ďakujeme.